zase v Beňadove vraveli, spolužiačka vravela, že tam sú nejakí ľudia, a čo keď sa im pozrieš, tak majú sivé oči, ne? No a bola jedna baba, a to zase spolužiačka a jej sestra, ne? Vrali, že sa zobudila a videla nejakú babu na posteli, ako jej sedí. Tak prišla, tak to ju poškrabala. No na druhý deň stretla takú babu a presne mala tak poškrabanú. To zase v Beňadove bolo. Ešte raz? No, tak myslela si, že tá osoba tam je. No ona prišla, zobudila sa, nejakú babu videla na posteli. No ona sa zľakla a tú babu prišla Zobudila sa a Hej. videla na svojej posteli Hej. vedľa seba. Hej. Tak prišla, tak to ju poškrabala po tvári. No a na druhý deň tú babu videla a mala takto poškrabané. A to muselo byť mimo tela. No, toto, čo s tým. No a potom čo aj ona ju poškrabala, aj potom to zmizlo? Ja neviem potom, keď príde taký duch alebo dačo také o duchov začne niečo hovoriť, tak sedielko a už každý už ten zažil to, tento, vieš, a začnú radiť. Alebo Jožovi sa zase stalo, ne? Zhasli všetko, úplne tma, kto si mu šiel takto po chrbte. A nemohol sa pohnúť, a takto mu šiel normálne po chrbte, ne? Tak potom nejako sa vymotal a zakričal, že Peter, ne? No a Peter sa zbudil, osvietil, ne? Že čo sa deje, a vraví, že čo si mi ide takto po chrbte, ako rukou po chrbte, ne? A že ešte dobre, ne? Že nikde tu nikoho popozerali, dobre, že zhasli, ako zhasol, takže zas. Kokso. Takže pozerám, že super. A to bratrance? To nie je to frajer bývalý. Aha. Ty kokso, čo nechcel.